Bolo to dávno, pradávno. Na vysokej skale, pod ktorou sa stretá rieka Morava s Dunajom, stál kedysi veľký a pevný hrad Devín. Žili tam ľudia dobrí i zlí, veselí i smutní, usmiatí i zamračení. A medzi nimi žil chlapček Slávko. Slnkom zaliatý deň je krásny. Teplá letná noc je, hádam, ešte krajšia. Aby sa mohla obloha rozžiariť do úplnej krásy, musí sa najprv rozsvietiť prvá hviezdička. A na tú Slávko každý večer čaká. Slávko, pozri. Teraz už aj tamto. To je nádhera. Čo to bolo? Spadla jedna hviezdička. Občas sa to stáva. Poďme uhľadať. Neboj sa. Hviezdy vedia, kam majú padnúť, aby si neublížili. A čo, ak sa pomýlila? Janka, už je skoro tmá a nič nevidieť. O to ľahšie ju nájdeme. Hviezdy predsa svietia. No keď sa bojíš, tak idem sama. Počkaj, Janka. Sama nemôžeš. Vidíš, ako sa na nás pozerá? Ale to je predsa sova. Heš, heš. Čo ak je zapadnutá vnútri? Ale určite nie je v tomto kroví. Hviezdičky. Lenže nie tie, ktoré hľadáme. Také tu môžeš vidieť aj vodne. Mali by sme sa vrátiť. To je velikánsky strom. Iste je hviezdička schovaná v jeho korune. A šúcha si odreté kolienko. Zobudíš mladé. No, ticho. Je tam zo pár hviezdičiek, operených, s krídelkami. Až vyrastú, tiež vzlietnú k oblohe. Tak kam sa tie hviezdičky schovávajú? Tu sú. Všetky hviezdičky sú tu. Ale veď to sú vodné rúže. Ale pozri, tamto. Vidíš, ako sa hviezdičky pod vodou trpliecú? Zdá sa, že máš pravdu. Skúsim jednu vytiahnuť. Otoč sa. A počkaj tu, kým sa nevrátim. Slávko. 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 Janka. Slávko. Janka. Na hrade zdá sa nie sú. Kde si bol tak dlho? Hľadal som hviezdičku. Aj tu, aj pri druhom brehu.
Teraz už viem, prečo tam nikto nechodí. Musíme tadiaľto. Inej cesty niet. Neboj sa a nepozeraj sa dole. Slávko, pomôc! Slávko! No, drž sa! Pozor, opatrne, tak. Nestalo sa ti nič? Ale už ma veľmi bolia nohy. Odpočiňme si trochu. Dobre, ale len chvíľku. Potom sa musíme ponáhľať domov. Tu sú ich stopy. Budú neďaleko. Slávko! Janka! Konečne. Janka. Keď potom Slávko vyrozprával všetko svojmu otcovi, ten pozrel na hviezdnu oblohu a usmial sa. Keď som mal toľko rokov ako ty, tiež som sa vybral hľadať tajomné miesto, kam padajú hviezdy. Ale hviezdy svoje tajomstvo neprezradia.